Ajalıkta durgan жылgımны barın жоғын көріп Baştaqtanға ola sözіңні Başta qoyun Oyalıqta durgan жылгымны onca mende No, bolo to krásne svahotermické lietanie v spoločnosti s priateľmi z Poľska, Přemek Baran a druhý Přemek. Točili sme ako bociany, traja, jeden stúpak, to bolo nádherné. No a ja som pristal pri Stražskom a Přemkovci pristáli niekde južnejšie, juhovýchodnejšie od Krivošťanky. No a tak postupne sa zberáme na ceste domov a máme fajn zážitok, lebo to lietanie bolo síce krásne, ale bolo to náročné, lebo to bolo svahotermické a vyťahlo nás to až do 1500, možno chlapcov aj vyššie, ale stalo to za to. No ono, dalo sa to letieť ďalej a oveľa ďalej a urobiť nejaký prelet. Ja som zvolil čo najbližšie k autu, čiže k Stražskému len. Nešiel som na prelet, aby som sa mohol dostať rýchlo k autu a domov a ešte po chlapcov zrejme niekde. Tak sa ešte dohodneme, kde mám ich zobrať. No a tak pekný deň za nami, no. Deň. Tak dúfam, že zase niekedy.
Čaute. No a čo dodať, krásny deň je za nami, letový, v spoločnosti s chlapcami z Poľska od Biešťadské kocúry, pozdravujem. No a dúfam, že polietáme znovu. Minimálne tak dobre ako teraz. Niekedy. A možno aj tu.